Ľudia, máme tu novú hru Mini City Tycoon. Ľudia, mesto pomenujeme takto. OK. Úplne random. OK. No. Dobre. A teraz si vyberieme mapu. Ideme si pozrieť túto. Táto je o ničom. Alebo dáme tu a postavíme tam nejakú rieku. A nie. Túto. Asi nie. OK. Tuto tiež nie. OK. Alebo tuto. Ale to budú malé ostroviči. Nie. A nie. OK. No. Ja by som dal takúto iba. Asi. OK. Alebo takúto. Dáme túto. OK. Vytvoriť. OK. City. No. Play. OK. Máme tu koleso šťastia. OK. 3 diamanty. Úplne nám to pomohlo. OK. Ale počkať, my máme 28 diamantov. Tak môžeme... Aha. Las Vegasing. Nechceme Las Vegas toho robiť. Moai. OK. Toto môžeme tak maximálne kúpiť. OK. No. OK, ľudia. Tu narobím takto cestu. No. Tu dám takto. Neviem, skadiaľ sú tu auta, ale OK. No. OK. Takto. No. Domy. OK. Nemáme $771. OK. Tu napostavíme obchod. OK. Čo? Aha, senenie energia. OK. No. Takto. What? Aha. OK. Chápem tomu. Tu nadáme jednu vadu iba takúto. Že je vlastne buď na vodu alebo na elektrinu. OK. No. Takto. Domy môžem ďalšie stavať. 2000. OK. No. Tu na nič. U čom nám to pomôže? Ničom, iba v dekorácii. Floor 1x1. Aha, tak to nič. OK. Alebo dáme? A nie. Dváhy. OK, to potom keď tak. No, tu na budovy ešte nič. Obchody nič. Tu nám môžeme dať policajnú stanicu. OK. Kliniku. Detské ihrisko. Fire station. OK, máme ďalší level. No, Kindergarten. Playground už mám. OK. No, 14 000. OK, to máme. No. OK. Koľko sa mám? 5000. No. OK. Teraz setujeme na bus stop. OK. 20 000. 21. OK. No. Mám 23 000. Práve sa nie. OK. No. OK. Takto. No. OK, 10 000. Musíme chvíľu počkať. OK. Mám. No. Tu na ďalšie domy máme odomknuté. 34 000. OK. Tak to už je trochu viac mi pôjde. OK. Vlastne ja nemám tú bytovku odomknutú. Mám, ale to až potom keď building. Práve ešte týchto sa 34 postavím. OK. Aj takto sa dá.
Autopovody jazdia. OK. Tak to je novinka. No. OK. Mám 34 000. OK, takto 2 domy stačia. A teraz bytovku nejakú vyššiu. OK. Grateful for... Ľudia, určite mi napíšte do komentárov, je nové Grow a Garden 2, môžeme to vyskúšať. OK, 53 000. OK. No, mám 17 000, ale ľudia, ja to trochu nechám bežať a ja sa vám osvem, takže ešte jeden dom môžem postavať. OK, takže ľudia, ja sa vám osvem. OK, tak, teraz to bude prvá sekunda pre mňa, 30 minút. OK ľudia, nechal som trochu to nasetliť, dostával som ďalšie budovy, mám 16 miliónov, tu postavíme ďalšiu ulicu. OK, no, takto. OK, ale prejdem tu na túto stranu. OK. No. Takto. OK, tu postavím iba tieto tu na bytovky. OK, 400 000. OK, ďalší level. Level up. OK. No. OK, obchody. Večer Donald. OK. No. Takto. To nadáme Mečiono. Bytovky. OK, tu nadáme obchodné centrum. Tu nadáme takýto obchod. OK. Bytovky ďalšie postavíme. OK. Domy. No. OK. Tieto tu sú také najtenšie. OK. 10 miliónov. OK. 182 000 robíme jedným za koľko? 5 sekúnd. OK. No. Ľudia, ale toto bude koniec tohto videjka. Ak sa vám páčilo, nesmudnite ho podporiť lajkom, odberom aj slnčekom. U ďalšom videjku si tu kúpime nové pozemky. Postavíme tu most niekde a postavíme vlastne most. Dostaneme sa k tejto rieke. Tak, ak sa vám toto videjko páčilo, nesmudnite ho podporiť lajkom, odberom aj slnčekom a čus bus autobus.